Prichádza zázračný čas Vianoc. Čas tajných želaní, očakávaní i splnených túžob. Radi by sme toto predvianočné adventné obdobie venovali aktivitám, ktorými si spoločne spríjemníme čakanie na tieto sviatočné dni. Príjmite naše srdečné pozvanie na druhý ročník Vianočného jarmoku základnej školy s materskou školou Udiča, ktorý sa uskutoční dňa 13. decembra 2024 od 16. hodiny vo vnútorných priestoroch základnej školy. Tešiť sa môžete na kultúrny program detí a žiakov školy, vianočný punč, domácu kapustnicu, tradičné koláče a predovšetkým dobrú náladu a príjemné stretnutia. V predajných stánkoch nájdete vianočné dekorácie a výrobky detí, žiakov, rodičov, starých rodičov, zamestnancov školy, ako aj výrobky členov miestnych organizácií. Finančný výťažok z jarmoku plánujeme použiť na zabezpečenie elektronického dochádzkového systému žiakov, kúpu bezpečnostnej kamery k hlavnému vstupu do budovy školy, estetizáciu a bezpečnosť vstupu do novej budovy materskej školy a obnovu tieniaceho systému v triedách. Tešíme sa na spoločné stretnutie.